RTVS uvádza pôvodnú rozhlasovú hru Terezy Semotamovej Vnútroblok. Preklad Martina Vanajová. Počuj, a čo robíš v nedeľu? V nedeľu? Neviem, väčšinou nič. Akože nič? No nič. A ako vyzerá také nič? No, ako by som ti to opísala. 7. dňa Boh dokončil svoje dielo, ktoré konal, a v 7. deň si Boh odpočinul od všetkého, čo stvoril. Boh požehnal 7. deň a posvetil ho, lebo v ten deň Boh prestal vykonávať celé svoje stvoriteľské dielo, ktoré utvoril. Maja? Maja! Chcel by som ti to vysvetliť. Nezabúdajme, že podstata strachu z očakávania je v tom, že tento strach vyvoláva práve to, čoho sa obávame. Na štvrté? Ja na šieste. A vy? Na piaté. Aha. Bývam na šiestom naľavo. Bývate podobno? No, tak asi hej. Ahoj, ako to včera dopadlo? Neviem, bolo to také zvláštne. Teraz nemôžem zaspať. Úplne sa uvoľni. Úplne sa uvoľni. Vnímaj svoje nádychy, výdychy. Vnímaj, ako telo dýcha. Vnímaj svoje svaly, svoju svalovú hmotu. Vnímaj svoje svaly. Po nádychu vždy trochu zadrž dých, ale neudus sa. A pritom udržuj svaly napnuté, ako napnuté oceľové pružiny. Pri každom nádychu zovri ruky v pesti, najprv jednu, potom druhú a uvoľni. Na konci výdychu všetko zasa uvoľni. Vo všetkých častiach sa dostavuje uvoľnenie. Si uvoľnený, si uvoľnený. Prečo nespíš? To keby som vedela. Mám nervy ako zamotané oceľové pružiny. Kam chodíš na tie výrazy? Tak mi už povedz, čo sa stalo. No neviem, či medzi nami niečo je, alebo nie je. Videli ste sa. Tak asi hej, nie? No hej, ale neviem, kam to vlastne smeruje. Užívaj si. Lepšie ho spoznaj, uvidíš. To je pravda. Ja si neviem žiť prítomnosťou, alebo čo. Čo ten plavčík? Napísala som mu, či sa teda uvidíme, a odpísal len smajlik. Debil. To sú ale zápletky. Prajem nám obom rafinovanejšie zápletky. Hej, ja tiež. Keď nemôžem spať, tak vyleziem na strechu a pozerám sa na mesto, ktoré opúšťa tma a pohľcuje deň. Sedím na streche. Mení sa hmota. Mám toľko lásky. Moje srdce je ňou zaplavené, ale nemám ju komu dať. Vzývam hmotu. Čítam Deschardena. Buď požehnaná drsná hmota, neplodný úhor, tvrdá skala, ktorá ustupuješ len násiliu a nútiš nás pracovať, keď chceme jesť. Buď požehnaná nebezpečná hmota, kruté more, neskrotná vášeň, ktorá nás pohltí, keď ju spútame. Keď nemôžem spať, nahmatám nejakú knihu a v nej si niečo prečítam na strane 77.
Smutné popoludnia nedeľné. Smutné starými paniami, ktoré šmatlajú k oknám starou cestou vyšliapanou v koberci. Starou cestou medzi stolom a lôžkom, medzi zrkadlom a fotografiami, medzi stoličkou a umelou palmou. František Halas, staré ženy. Nedeľa je stvorená pre človeka a nie človek pre nedeľu. No, to dnes čítali v kostole. Ty kokso, nejako som nepochopila, čo tým chceli akože povedať? No, že nedeľa je pre teba, že si ju máš užiť. Aha, tak to som teda nepochopila. A vyčítala som si, že dnes nemáme žiadny program, len si uvariť kávu a pozerať z okna. Či je to akože dosť zmysluplné? Určite je. A nehovorili to o sobote? Ja už fakt neviem. Asi áno. Už si raňajkoval, urobím voľské oko. Potom som zaspala a snívalo sa mi, že som sa zasekla vo výťahu. Našla som takú skrinku, keď sa zatočí kľukou, tak spieva. Škoda, že sa mi to len snívalo. Potom som ešte raz zaspala a snívalo sa mi, že leziem cez strechu k susedovi, čo býva podo mnou. Celkom sa mi páči. Žije sám. Ale predstav si, omylom som vliezla k susedke a mala tam strašný bordel. Všade boli iglitové tašky plné iglitových sáčkov. Nechápem, na čo si to odkladá. A to sa ti iba snívalo, alebo to tam naozaj tak vyzerá? Ani ti neviem, tak nejako si to predstavujem z toho, ako ju poznám. No vieš, niekedy sú tvoje predstavy iné než skutočnosť. Ale čo je to vlastne skutočnosť? Som duch tohto domu. Dýcham pôrmi starých múrov. Vyfukujem dých svetlíkmi a starými drevenými oknami. Dýcham aj cez ľudí, ktorí tu žijú. Sme tu všetci. Keď si to predstavíte bez múrov, tak je to jedna dedinka. Ale my sa skoro nepoznáme, pritom sme centimetre od seba. Byť sám znamená musieť zostať sám so sebou. A keď je obvykle človek donútený zostať sám so sebou? Vždy, keď opúšťa pracovisko, alebo tam definitívne končí. Teda napríklad cez víkend. Na štvrté? Ja na šieste. A vy? Na piaté. Aha. Bývam na šiestom naľavo. Bývate podo mnou? No, tak asi hej. Krádne mám Wi-Fi-nu. To je možné. Ospravedlňujem sa, ak dupem. Skoro nič nepočuť. Aha, tak super. Prečo mi voláš, keď bývame vedľa seba? To sú mi moresi. Môžeme s vami dnes nahrať tú reportáž? Akú reportáž, dievčatko? A ako som vám spomínala o múdrosti staroby a tak. Tak príď. Ale čo ti budem rozprávať? To, že som stará, znamená, že som odborníčka na starobu. Tak prežili ste dlhý život a viete čo a ako? Dievča moje. Neviem nič. Staroba je len... Ale veď príď. Teraz pečiem pre mladých. Tak, povedzme o tretí. Dobre, prídem. Snáď dovtedy nezomriem. Tiež dúfam. Teda akože ja dovtedy nezomriem.
Dobrý deň. Chcel by som vás požiadať o názor na pôdorys domu. Ide o bungalov. Bungalov? Ježiši. Pozemok je orientovaný na juh. Je podľa vás problém umiestniť posteľ pod okno? Dávať posteľ pod okno sa všeobecne neodporúča, pretože v priestore okolo okna je znížený komfort, chlad, prievan a teď. Aké umiestnenie okien v kuchyni by ste zvolili? To nie je možné! Ako si toto akože predstavuješ? Inak, proste inak. Spakuj si svoje krámy, alebo ti ich vyhádzaj. Krov bude klasický trámový. Bolo by teda možné využiť celú plochu na uskladnenie harabúr. Už mám toho fakt dosť. Chcel by som tam mať uložené napríklad aj nejaké záhradné náradie a pod. Chcel by som urobiť schody na povalu zvonku na východnej strane, kde nie sú okná. Čo si o tom myslíte? Dala by som ti buchtu, ale nakoniec som nepiekla. Mám tu len pár kúskov bábovky, ale nie je čerstvá. Prepáč. Volala Marketka, že musí ísť nakupovať. A dnes už za mnou nestihne prísť. A mám taký pocit, že na mňa tí mladí kašľú. Určite sa za vami čoskoro zastaví. Tak skúsime niečo nahrať? No čo by som ti hovorila? Ja mám vlastne pripravené otázky, takže stačí, keď budete odpovedať. Tak sa pýtaj. Chceli ste mi rozprávať o tom, ako ste pomáhali partizánom. Ale prosím ťa, to je už 75 rokov. Už si to ani nepamätám. No a nehovorte. Boli to Rusi a bojovali proti Nemcom. Otec s nimi rôzne spolupracoval. Nosila som vtedy vrkoče. Do tých mi chlapci zaplietli odkazy pre starostu, aby som ich preniesla cez les. Nebáli ste sa? Bola som mladá a hlúpa. Vôbec som si to neuvedomovala. Navyše sa mi jeden z nich páčil. A chcela som sa mu zapáčiť. Ukázať, že som odvážne dievča. Oni boli dosť drsní a mňa to fascinovalo. Nemali nič na jedenie, takže prichádzali v noci na statok, vzali kravu, obuli jej gumáky, aby zmiatli stopy a previedli ju cez kopce. V lese ju zabili, vnútornosti zakopali a mali meso. No a ten môj, volal sa Ivan, a bol z podkarpatskej Rusy. Nemeckí vojaci mu tam obesili oboch rodičov a on sa potom pridal k partizánom. Strašne som plakala. 2 roky som mu na hrob nosila kvety. Naša rodina potom mala dosť problémov kvôli tejto kolaborácii. Podľa rozhodnutia pracovného úradu sa drobné žienia ako ja malo stať murárkou alebo pracovať v tehelni. Matka ich uprosila a vzali ma do učilišťa pre zámočníkov, kde som bola sama medzi 100 chlapcami. Len si to predstav. Ale bolo to dobré. Skamarátili sme sa. Potom som šila topánky v Zlíne a stretla manžela. Ale zavreli ho. Pomáhal známym prejsť hranice a chytili ich. Sedel v Boroch a potom v uránových baniach v Slavkove. Pokúsili sa odtiaľ utiecť, aj sa im to podarilo, ale chytili ich.
v susednej dedine. Postrelili ho do kolena, ale on utekal ďalej, chcel sa zabiť. Našiel lano v jednej stodole, ale nedokázal to urobiť. Ako trest potom musel vykopať hroby tým, ktorých pri úteku zabili. Keď sa vrátil, tak sme sa vzali. Ale bola to skôr hra na pekné manželstvo. Mali sme dve deti. Jeho ale stále prenasledovali desivé myšlienky z lágrov. Pil. A keď deti vyrástli, tak som od neho odišla. Sem. Začala som pracovať v galérii ako kustodka. To ma bavilo. Byť medzi krásnymi obrazmi. Potom ma už ale boleli nohy. Nevydržala som dlho stáť alebo sedieť. Zaspávala som tam. A potom ste už mužov nemali? Ale hej! Občas sa niečo vyskytlo. Ale už som sa preto nedokázala natchnúť. Aha. Nušinka. Života sa neboj. Stačí sa držať krajnice a ona ťa niekam zavedie. Ja som sa naučila mať sa rada až neskôr. Som slávna scéna. Pod modrou oblohou štyri drevené fošne. Na tých je vidieť 5 zápestí. Jedno teda chýba. Pred fošňami sa nachádza operený predmet na tyči, z ktorého tečie krv. Ceškári nie je vidieť nič než tma. Ľudia predo mnou stoja. Tvária sa čudne. Vzbudzujem tých čudný nepokoj. Aby tomu trochu unikli, fotia si ma. Keď ma Maruška namaľovala, tak ma darovala pani domácej k svadbe. Lenže potom ma ukradli a roky sa o mňa súdili. Potom ma zreštaurovali a dali do galérie. Ale som to stále ja. Nepokoj. Stojte predo mnou 5 minút a uvidíte. Zrazu nebudete vedieť, čo so sebou. Iba ženy, ktoré sa krčovite snažia za každú cenu vyzerať mlado, majú dôvod a oprávnenie na poplach. Na štvrté? Ja na šiesté, a vy? Na piaté. Aha, bývam na šiestom naľavo. Obývate podobnou? No, tak asi hej. Kradnem vám Wi-Fi. To je možné. Ospravedlňujem sa, k dupem. Skoro nič nepočuť. Aha, tak super. Od vás sa dá ísť na strechu? Hej. Tak to by som sa niekedy prišiel pozrieť. Kľudne. Aj teraz? Nie, teraz nie. V noci sa mi sníval taký sen. Som v nejakom starom dome, kde je prítomná grófka a dvorný radca. Obaja sú dobovo oblečení. A spievajú pieseň, keby ich byla jahodu. Čo je to pre Boha? Ďalšia scéna sa odohráva v stodole, kde stojí jeden muž, asi Angličan, vedľa neho kopec slamy. Drží lúk a šíp a mierí na druhého muža. Ten sa však vôbec nebojí a hovorí mu pokojným hlasom: neodporúča sa mať púpavy rozhádzané. Ahoj, máš chvíľku? Tak som premýšľala, vieš... Googlila som si, že u nás to zmrazenie vajíčok stojí dosť málo. Že by som prišla. Aké vajíčka? No vajíčka. Ženské vajíčka. No a čo s nimi? Dať si ich zamraziť.
Na čo? No pretože nestíham mať deti teraz. A napríklad potom by som mohla. Po čom? Až zožením nejaké spermie. Tu v Rakúsku to stojí strašné prachy. U nás v práci na to dokonca dávajú príspevok. Aha. A nie je to trochu divné? No, čo mám robiť? A čo ten Franc? S ním sa už nestretávaš? Nie, on bol taký zvláštny. Pozri, ak ťa to upokojí, tak si ich daj pokojne zmraziť. U mňa môžeš samozrejme prespať a odprevadím ťa tam. Ty si spadla? Čo sa deje? Ale nič, len som sa rozplakala a hanbila som sa, tak som zahodila telefón. Ale už som zase tu. Pokojne sa vyplač, mne to nevadí. Ja tiež často plačem. Ja v poslednej dobe častejšie. A nechceš ku mne prísť len tak? Môžeme ísť do lesa, pozorovať líkožruty, ako obedujú. Zmysel nemožno hľadať, nemožno ho vytvoriť. Na štvrté? Ja na šesté, a vy? Na piaté. Aha, bývam na šestom naľavo, bývate podo mnou? No, tak asi hej. Kradne ma Wi-Fi-nu. To je možné. Ospravedlňujem sa, ak dúpam. Skoro nič nepočuť. Aha, tak super. Od vás sa dá ísť na strechu? Hej. Tak to by som sa niekedy prišiel pozrieť. Kľudne. Aj teraz? Nie, teraz nie. Prečo nie? Dnes depkujem a čítam si o tom. Pohrsti paliny, túžobníka, divokej majoránky a šalvie. Dve unce archangeliky, rozmarínu a jablčníku a tri veľké odmerky gáfru. Som chladnička. Som prázdna. Napriek tomu ma stále otvárajú, či vo mne náhodou niečo nie je. Majú na niečo chuť? Nie. Nie je. Nič ste do mňa nedali. Kričím na nich svojou formálnou prázdnotou a motorček spieva: Hej, kráska! Som úplne nadšená, že sa o chvíľu ponoríš do radikálnej sebalásky. Ovláda ťa strach ako železná pesť. Je na čase sa vymaniť z týchto pazúrov. Jaj! Sú tvoje intimné vzťahy plejádou malérov obrovských rozmerov? A ty sa ešte stále čuduješ, prečo? Rovnaké priťahuje rovnaké. Hovorí k tebe chladnička a ty sa tváriš akoby nič. Sme priemerom 5 ľudí, s ktorými trávime väčšinu svojho času. Tak sa zamysli. Všetko, čo v živote robíme, vychádza buď z pozície strachu, alebo z pozície lásky. Ako sa rozhodneš? A szülő meggyőződhet arról. Hey, Ernst! Geh wieder runter, das war doch nur Spannung! Religious conflict to other cities. Many people in Indonesia say this government should be... Neprepínaj mi to. Chcem pozerať dokument o Hitlerových asistentoch. Nuda. Tak rýchlo, volajte. Čaká na vás sladkých 1000 eur, priatelia. Neváhajte. Čo by ste s nimi asi tak podnikli? Opakujem. Čo najviac potrebujeme pre život na 5? Prvé písmeno je L. Ty kokso, neviem. Lúpeš. Lepok. Mami, zavolaj tam. Tie peniaze by sa nám hodili. Likér. Tak hádam je jasné, čo je správna odpoveď, vážený. Čakám.
To je hrozne drahé, tam nikdy nevolajte. Ja by som tam zavolala. Vraj tam niektorá zavolala potom, mal účet za telefón 10 000. Pretože sa čaká v poradí a za to sa už platí. Lumík! Čo je Lumík? Lajno? Stále mi nikto nevolá a ja sa znova pýtam, čo najviac potrebujeme pre život na 5. Prvé písmeno je L. A nie, nie je to lampa, ako si myslela pani Kamila, či lopár, ako si myslel pán Stano. Zavolajme tam, ja to už nevydržím. Neopovážte sa tam volať. Stojí to veľa peňazí. Mami, ale keď vyhráš 1 000 eur, tak sa to aj tak oplatí. Neoplatí, zabavili by nám byt. To sú hrozné príbehy, ako ľudia naleteli, pretože si mysleli, že vedia, čo najviac potrebujú k životu. V živote je to ako u zubára. Stále si myslíme, že to hlavné ešte len príde. A zatiaľ je to už preč. Som labuť, ktorú stretávaš v parku pri rieke. Mám krásne telo. Som ako výstavný exponát nainštalovaný na vode, aby v nedeľu dekoroval rieku. Mám biele telo, dlhý štíhly krk, ktorý všetci obdivujú, oranžový zobák s hrboľom. Chcem len povedať, že ťa vidím rovnako, ako ty vidíš mňa. Zdá sa ti, že tvoje trajektórie sú stále rovnaké a život nemenný, ale ja cítim nálady tvojich nedeľných prechádzok a chcem ti dodať odvahu. Tváriš sa nedostupne, ponorená do seba. Zaoberáš sa svojimi strachmi, ktoré sú v nedeľu o niečo naliehavejšie. Chcem ti len povedať, že robíš kroky vpred, aj keď sa ti zdá, že nie. Že nie si sama. Môže sa ti zdať, že som namyslená labuť, ktorá sa rada ukazuje na vode. Ale to je len maska. Všetci sme v tom spolu. Počuješ ma? Mám zvláštny pocit, že niekto stojí na mojom balkóne. Tak sa tam choď pozrieť. Nie, fakt mám pocit, že... Počuj, to nie je pocit. Buď to tak je, alebo nie. Otvor dvere a pozri sa. Inak budeš celý večer takto vydumovať. Počuješ ma? Čo si vravela? Nejako ma bolí hlava. Mám strach, že je to... A ja? Pošlem ti číslo na toho môjho doktora. Mám strach, že niekto stojí aj na mojom balkóne. Čo? Čo si vravela? Maja! Maja! Mne sa nepáči, že ten záchod je vedľa kuchyne. To je také... No, ako by som to povedala? Ja viem, Helenka. Ale nie je to kam dať. Ten priestor je obmedzený. Neestetický. Takto tie zvuky počuť všade. No, čo narobíme? No, tak... napríklad sem, prosím ťa. Veď si to celé môžeme navrhnúť sami a dáme záchod ku kuchyni. Ale kde je to sem? Kam ukazuješ? No sem! Aha, na koniec chodby, ku kúpeľni. Celé to posunúť o meter, alebo vieš čo, dajme ho priamo do kúpeľne. Ale chcela si veľkú vaňu, to sa tam potom nepohneme v tej kúpeľni. Pavol, ja sa na to prestávam tešiť, keď to nie je podľa mojich predstav. A tých peňazí. Nebudeme mať na kúrenie, budeme tam sedieť vo svetroch. No ale prosím ťa... Určite dostanem tú zákazku na kanály. Bude to pekné, pozri sa.
Daj mi to nahrávatko. Kde sa to zapína? Tak. A teraz rozprávaj ty mne. Zdáš sa mi byť nejaká smutná. Čo sa stalo? Ale normálna nedelná neuróza. Máma rád, nemáma rád, nestihne mať mláďatá, topia sa ľadovce. Na konci roku má si vyhodia z bytu. Neviem, čo bude. Daj si bábovku. Čo ak zostanem sama? Daj si bábovku. Človek je vždy nakoniec sám. A zároveň nie je. Boh, vesmír, prozreteľnosť, alebo ako to nazveš, ti vždy niečo niekoho pošle. Môžeš byť pokojná. Mám ti nejako pomôcť, Vlasti? Zatiaľ nie, v pohode. To hovoríš vždy a potom sa hneváš, že si v kuchyni stále sama. No tak som tu sama, čo už. Keď skončí táto relácia, prídem za tebou. To hovoríš vždy. Zdá sa mi dnes nejaká smutná. Krájam cibuľu, Oldo. A čo dnes bude? Ešte neviem. Ale cibuľu už krájaš. Hej, cibuľou sa začínajú všetky moje jedlá. Dopozerám ešte tú cyklistiku a prídem za tebou. Môžeme si zaspievať. Už je 12. No. Som hladná, ale kto by varil, keď nemám pre koho. Susedia už obedujú. Dobrú chuť. Išla by som von, ale nechce sa mi. Ahoj. Prepáč, že ti zasa volám. Dostala som hroznú triašku. Musela som sa tu schovať. Odkiaľ voláš? Zavrela som sa na záchode. Čo sa deje, dráha? Ja neviem. Asi ma prepadla panika. Z čoho? Z toho domu. Bol to tvoj sen. Celý život o tom hovoríš, mať nový priestor. Ja viem. Ale vlastne to tu mám rada, ten byt po babičke. Čo, je to maličké, ale teraz, keď sa Majda odsťahovala k Indrovi, tak je to tu naraz také prázdne. Kde si má, aký prázdny by bol dom niekde na dedine, len s Pavlom. A máte to už kúpené, ten pozemok? Nie, ešte len vyberáme. Ale Pavla to strašne baví vymýšľať, kde čo bude. Ja som si myslela, že ma to tiež bude baviť vyberať kachličky a kľúčky. No, ale vlastne ma to baví len myšlienkovo. Tak sa do toho nenúť. No, ale ako mu to mám povedať? Normálne povedz. Pavol, nemôžeme s tým domom počkať. Ja sa na to teraz necítim. Možno aj on má z toho strach. Riad sa pocitom. Helenka! To mám obedovať sám? Zavolám neskôr. Prečo som vlastne nešla na výlet? Prečo som si na dnešok niečo nedohodla? Prečo sedím celú nedeľu doma? Termoska, 10. do Třebone. Spiatočný. Srkaš čaj, čítaš zbierku poviedok, počúvaš rozprávanie deduška vo vedľajšom kupé. Život. Prejdeš sa okolo rybníka Svet, vyfotíš si duo kačíc na hladine, dáš si rybu v šupine a šupinke, kúpeľ v rašline na boľavých miestach. Na dušu sa to vraj zatiaľ na tried nedá. A ideš späť domov. Vo vlaku skoro plačeš šťastím, aká krásna bola tá hladina rybníka počas zlaté hodiny. Hovoríš si, hej, svet je správny taký, aký je. Som duch tohto domu. Niektorí tu žijú celý život, iní si to tu kúpili na hypotéku, iní platia nájomné. Všetci si vo svojich štyroch stenách vytvárajú mikropriestor. Domov. Počujem ich trpieť, radovať sa, robiť hluk, upokojovať sa. Počujem ich žiť. Akt
dnešný človek trpí strachom, potom je to strach z nudy. Zvieratá, ktoré vystupujú v cirkuse a sú cvičené na to, že majú podávať isté výkony a majú určité úlohy, žijú v priemere dlhšie než iné zvieratá ich druhu, ktoré žijú v zoo a nie sú zamestnané. Milá Alice, pri prokrastinovaní som narazila na váš inzerát s ponukou práce na ostrove Great Blasket Island. Nie som síce chyžná, ani nepracujem v kaviarni, ale verím, že prácu, ktorú správa ubikácií a kaviarne na ostrove vyžaduje, by som zvládla. Pustota na ostrove mi nevadí. Môj život je tiež pustý. Nie je však natoľko pustý, aby som ho chcela ukončiť. Hoci správy o stave sveta ma úprimne desia. Štátnici a ich rozhodnutia, klimatická a bytová kríza, vymierajúce koaly. Od sveta by som rada unikla za prácou práve na ostrov Great Blasket Island. Píšete, že podmienkou je, aby na ostrov išli dvaja, buď dvaja kamaráti, či pár. Milá Alice, kým od vás dostanem pozitívnu odpoveď na túto žiadosť o zamestnanie, budem už spokojne vo zväzku s milým mužom, ktorý bude ochotný žiť v súlade so mnou a s prírodou. Netflix sa u vás asi pozerať nedá, ale zdá sa, že tam budeme žiť náš vlastný seriál. Budeme zohraná dvojica, schopná čeliť vrtochom hostí kaviarne, počasia i divokej zveri na 6 metrov dlhom ostrove. Prečo by ste tomu všetkému mali veriť, keď nemám žiadne presvedčivé dôkazy ani odporúčania od dôležitých osôb o tom, že som skvelá chyžná a čašníčka a náš vzťah je dostatočne pevný? Pretože ja sama tomu verím. Dokazuje to aj tento list. Som ready a prijímam túto výzvu. Maja? Maja! Čo je? Chcem ti niečo povedať. Zvoním tu už od rána. Akože čo? Chcem ti to všetko vysvetliť. Predám samú seba. Som detská postielka. Na to, že už sa dlho nepoužívam, som v dobrom stave. Rozmer 162 x 70 x 25 cm. Farba sa olupuje. Jedna noha sa kýve. Dobrý majster ma opraví. Cena zodpovedá stavu. Ale som otvorená dohode. Aj za odvoz. V stredu sa ideme pozrieť na pozemok, kto tých nesvačil. Nezabudni si to dohodnúť v práci. Áno, viem. Pavol... Ja musím ti niečo povedať. Ten chlapík z realitky hovoril, že by to bolo o štvrtej alebo o piatej. Aby ešte nebola tma a videli sme, ako to tam vyzerá za denného svetla. Ja nechcem odtiaľto odísť. Akože nechceš? No, dom by som chcela, ale vieš, nie všetko, čo človek chce, sa nakoniec musí stať. Tento byt po babičke, to je môj svet. Veď už máme projekt. Niekoľko verzií. Zaplatili sme architektovi za olo. Chcem iný projekt. Ja ešte neviem, aký. Ale viem, že nie dom na dedine. Si nahnevaný? Ani nie. Aj tak je s tým veľa starostí. Ale tie výhľady... No. Tie výhľady. Bude iný projekt. Presne tak. Ten kredenc som dostala od rodičov k svadbe. Najskôr som to nemala čo dať. Vstúpila som do manželstva s prázdnymi rukami. Rodičia mali len na ten kredenc. Ale to viete, časom sa to zaplní. Tu v tej vitrínke sme mávali poháriky, rôzne na víno, dezertné. Tu sme mávali cibulák,
celý servis. Je mi dosť ľúto, že sme z toho cibuláku vôbec nejedli. Ja sa vždy na Vianoce poumýval, aj to sa človek modlil, aby nič nerozbil. Ten cibulák sa vtedy bral ako investícia, že keď človek na tom bude zle, tak sa predá a bude boháč. Ale to sa akosi nestalo. Takže som sa celý život pozerala na ten cibulák. Opatrovala som ho. A teda len na Vianoce som pripustila, že sa z neho môže jesť. Jedný Vianoce moja dcera rozbila jeden tanier. Trpela som. Celý večer som sa s ňou potom nerozprávala. Vyčítam si to doteraz. Cirka 50 rokov stará zbierka, používaná príležitostne, neotlčená, prvá trieda. Veľká miska na kosti, rozmer 22 cm, k tomu zadarmo pre vás len dnes. Po fajn pesničke pre dobrú pohodu som zasa tu. V nedeľu sa vyplavia na povrch všetky tiene týždňa a života. V pondelok ráno sa zase zamecú pod koberec. Nedeľa je koridor, užiť si voľno, ale zároveň hrozba blížiacej sa práce, povinnosti. Ako si to užiť? A v dnešnej cestičke odvahy máme takú anketku, beží už od rána, a mali ste mi písať, čoho sa bojíte a ako sa vám to darí prekonávať. Bojím sa neúspechu. Pomáha opakovane zlyhávať. Bojím sa života. Pomáha ho žiť, pretože život je umením možného. Bojím sa neprijatia. Pomáha prijímať sa. Bojím sa pavúkov. Pomáha zrolovať noviny. Bojím sa seba. Ako to prekonať, som ešte nezistil. Bojím sa, že niekomu nechtiac ublížim, že sa v dôležitej situácii nezachovám správne. Ako sa spieva v pesničke mojej obľúbenej kapely. Netreba sa báť, treba sa nebáť. Najčastejšie sa bojím, že sklamem toho, kto sa na mňa spolieha. Že mi prestane chutiť pivo. Pomáha veľa piť. Ďakujeme, ďakujeme a posielajte ďalej. Možno sa vám trochu uľaví. Peknú nedeľu a kto ju peknú nemá, nech prosto príjme nedeľu takú, aká práve je. Idem si už ľahnúť. Ešte tu musím niečo dorobiť. Ale počkaj. Ľahnem si na chvíľu s tebou. Vieš, dnes v tom kostole... Nedeľa je stvorená pre človeka a nie človek pre nedeľu. Stále ti to vŕta v hlave? Vieš, my sme sa tam hrali na vlastnú smrť. Čože? Vieš čo? Zavri oči. Tieto ezo veci nemám rád. A smrť nie je ezo vec. Umrieš, či chceš, alebo nechceš. Mne sa nechce toto teraz robiť. Oldo, má to zmysel. Vnímaj svoje telo. Matrac, na ktorom ležíš. A predstav si, že toto je koniec. Že si práve zomrel. Teraz. Tu v kostole na omši ste práve zomreli. Čo sa asi bude diať? Pozorujte to dianie. Zrejme vás odnesieme niekam bokom. Možno vás prikryjeme. Začneme vám prehľadávať peňaženku, zisťovať, kto ste, volať niekomu, aby sme ho informovali o vašej smrti. Bojím sa. Budeme sa skúšať dostať do vášho mobilu, aby sme niekomu zavolali. Pôjde to? Kto asi bude prvý, kto sa dozvie, že ste zomreli? Budeme musieť ísť cez centrálnu evidenciu obyvateľov? Cez políciu? Bojím sa. Ako bude daný človek reagovať? Bojím sa. Čo vás k nemu púta? Niekto potom pôjde do vášho bytu, kde ste boli naposledy dnes pred cestou do kostola. Možno ste niečo nedojedli. Netreba sa báť. Možno ste niečo rozpísali, rozkreslili, rozplietli. Začne sa prehrabávať vo vašich veciach, v relikviách vášho života. Možno nájde váš odkaz, ktorý má prečítať na pohrebe.
Čo by to boli za slová? Skúste ich sformulovať. Bojím sa. Bojím sa. Bojím sa. Bojím sa. Potom sa začne chystať váš pohreb. Kde asi bude? No tak ona chodila do kostola k tomu svätému Salvátorovi, tak by to mohla mať tam. Ale bola odinakiaľ. No tak ale môžeme ju spomenúť. Kto to asi bude organizovať? Kto asi na váš pohreb príde? Je to veľa ľudí alebo málo? Prišli tí, u ktorých by ste to čakali? Teraz sa prečíta váš odkaz. Skúste sformulovať jednu, dve vety. V živote je to ako u zubára. No, čo narobíme? Prijímam túto výzvu. Mne sa nechce toto teraz robiť. Daj si bábovku. Do troch pínt bieleho vínneho octu pridajte po hrsti paliny, túžobníka, divokej majoránky a šalvie, prihoďte 50 klinčekov, 2 unce koreňa zvončeka, 2 unce archangeliky, rozmarínu a jablčníku a 3 veľké odmerky gáfru. Zmes nechajte lúhovať 15 dní. Predsedte a uchovávajte vo fľašiach. Než sa priblížite k životu, mažte sa na čele, očiach, nozdrách, ústach, ušiach, prsiach, dlaniach a priehlavkoch. Cez toto sveté pomazanie nech ti Pán od nedeľnej detky pomôže, nech ťa vyslobodí. Ježiš, tí jandákovci sa zase hádajú, to je kriku. Myslíš, že nás tiež takto počujú, keď sa hádame? Čo ti na to mám povedať? Myslíš, že ju bije? Ja neviem. Mali by sme ísť nejako pomôcť? Prosím ťa, nepleť sa do toho. Ešte ten jandák vrazí aj tebe. Čím viac človek loví šťastie, tým viac ho odháňa. Inými slovami, šťastie nemožno docieliť, musí nastať. Na štvrté. Ja na šiesté a vy? Na piaté. Aha, bývam na šiestom, na ľavo bývate podo mnou? No, tak asi hej. Kade mám Wi-Fi? To je možné. Ospravedlňujem sa, ak dúpem. Skoro nič nepočuť. Aha, tak super. Od vás sa dá ísť na strechu? Hej. Tak to by som sa niekedy prišiel pozrieť. Kľudne. Aj teraz? Nie, teraz nie. Prečo nie? Dnes depkujem a čítam si o tom. Zaujímavé. Pomáha to? Vývre máte v pivnici temnú komoru. Hej, robím fotky. To by zase zaujímalo mňa. Môžem ukázať. Teraz? Kľudne. Aj tak dnes nemám čo robiť. Jej. Už je niečo vidieť. Kde ste to fotili? V Sape. To je taký... Hej, viem, vietnamská tržnica na konci mesta. Nemôžeme si týkať. Jasné. Pozri, tá pani vyzerá, že jej tá polievka nechutí. A jej manžela to tam už veľmi nebaví. No, možno ani nemali radosť, že ich fotí. No. Vtipný je ten chlapík za nimi. Čo to vezie? Neviem. Asi... balúny? Je to rozmazané však? Hej, ale to nevadí, ja som to tak chcel. No, a teraz ten obrázok vezmeš z ustaľovača a necháš ho usúšiť. A... Takže najskôr vývojka, tam sa to vyvolá, potom prerušovaný kúpeľ, potom ustaľovač a musí byť tma. Hej. To je ako v živote. Keď človek nejako vnútorne rastie, tiež musí prejsť týmito fázami.
a tmou. A to dieťa v rohu na nočníku. Tvári sa, ako by bol koniec sveta. No, hej. A tu ten holub? Ten si myslí svoje. Hej. To je zvláštne. Zachytil si ich všetkých vo chvíli, ktorú si oni možno už vôbec nepamätajú. Hej, to je možné. Nie si hladná? Som strašne. Nepôjdeme niekam na polievku? Môžeme. Počúvali ste pôvodnú rozhlasovú hru Terezy Samotamovej Vnútroblok. Preklad Martina Vanajová. Účinkovali Zuzana Konečná, Ida Rapajčová, Ondrej Kaprálik, Barbora Chlebcová, Judita Hansman, Ivo Gogál, Tatiana Kulíšková, Marian Labuda mladší, Roman Ferienčík, Miroslav Trnavský, Juraj Hrčka, Alena Pajtinková, Erik Koníček a Gréta Luprichová. Produkcia Silvia Lukáčová. Majster zvuku Andrej Klimič. Hudobná dramaturgia Katarína Bielčiková. Dramaturgia Michaela Materáková. Réžia Veronika Martinková. Rozhlas a televízia Slovenska 2020.